prežiť zázrak tohto leta. Je to možné, aby si miloval aj nemožné dievča. Je to možné, aby si miloval aj nemožné dievča. Je to možné, aby si miloval aj nemožné dievča. Nemožné, nemožné. Ďakujem veľmi pekne. A keď som hovorila o Peťkovi Klimentovi, ktorý ma do tohto krásneho, úžasného biznisu de facto ako keby namotal, z čoho som veľmi šťastná a sa mi to páči, tak má výborného spolupracovníka Palka Kubicu a spolu s nimi urobili už niekoľko pesničiek. Asi myslím, že teraz takú jednu krásnu, letnú, že Ostrov slnka si dáme. Čo poviete? Poďme na to.